V nedeľu 17. januára o 8. hodine večer prišli do Kežmarku relikvie svätej Terézie z Lizie. Najskôr ich privítali sestry redemptoristky, u ktorých boli celú noc prístupné k úcteniu. A na druhý deň, 18. januára, poputovali do baziliky svätého Kríža, kde boli celé dopoludne. Túto jedinečnú udalosť sme si nemohli nechať ujsť ani my s našou kamerou. Stovky ľudí si v Kežmarku prišli uctiť vzácne relikvie svätej Terézie z Lizie. Tie putujú po celom svete už od roku 1995, no a narad prišlo aj Slovensko. Svätá Terézia z Lizie sa narodila v roku 1873 vo Francúzsku. Ako 15-ročná vstúpila do prísnej karmelitánskej rehole, kde v poslušnosti, neustálých modlitbách a hlavne v neochvejnej láske prežila 9 rokov. Tu ako 24-ročná zomrela na tuberkulózu. Na základe mnohých a mnohých svedectiev ju pápež Pius XI vyhlásil za svätú. Neskôr bola vyhlásená za patronku misií a za učiteľku cirkvi. Jej pozostatky si teda ľudia v týchto dňoch uctievajú po celom Slovensku a Kežmarok nebol výnimkou. U sestier redemptoristiek sa pri relikviári modlilo celú noc. No a na druhý deň, keď pozostatky svätej Terézie poputovali do baziliky svätého Kríža, bola pri tejto príležitosti aj slávnostná omša. Viac o svätej Terézii a o putovaní jej pozostatkov sa dozviete z besedy, ktorú sme zaradili do nášho vysielania po každom kežmarskom magazíne.